na hlavnej stránke, ja som si to nevšimol. Dobre, ešte raz zdravím vás, chalani. Dneska vás prevediem... Uh, dneska vás prevediem workshopom Trackmany. Sorry trošku za technické problémy, ale poznáte to, D1 je celkom zasypaná. Som prišiel sem až pred nejakými 40 minútami, ale môžeme sa na to hneď vrhnúť teda. Takže, čo je to ultimátny hráč? Možno niektorí z vás neviete ešte. Je tu projekt, kde vlastne hľadáme hráčov, ktorí nie sú nejakí profesionáli, sú proste nejakí totálni amatéri, ktorí si doma hrávajú nejaké rôzne hry a chcú vyskúšať, že práve oni sú tí, ktorí majú na to zahrať v rôznych štýloch, alebo teda herných štýloch dokážu byť najlepší. A základná vec pre toto, aby sme našli teda toho najlepšieho, alebo aby vy ste zistili, či ste ten najlepší, je registrovať sa. Takže to si hlavne zadáme teda www.redbull.cz/hráč. Samozrejme, ja si tu hneď vypnem ten stream, aby som sa tu nepočúval dvakrát. A vlastne na tejto stránke nájdete všetky novinky ohľadom turnaja. Nájdete tu všetko info, ako sa registrovať. Hlavne registráciu máte hneď dole. Trošku poskrolujete hlavnú plochu a hneď to tu nájdete. Zadáte si tu proste meno svoje, priezvisko, svoj nickname samozrejme. A pri vašej registrácii sa vám vygeneruje číslo. Každý hráč bude mať vlastné číslo a s týmto číslom my budeme pracovať v Trackmany. Takže netreba sa vôbec nejako špeciálne registrovať do Trackmania turnaja a bude vám stačiť iba zadať správne to číslo, to si povieme neskôr. Ďalšiu vec, ktorú by ste mali sledovať, je udalosť na Facebooku, ktorá sa volá Red Bull Ultimátny hráč 2015. Tuto si všetci zadajte zúčastniť sa, aby ste neprichádzali o tie najnovšie info. Tuto sme napríklad dávali mapy. Toto je vlastne taká uzavretá skupina pre konkrétnych hráčov, pre hráčov turnaja. My si dneska povieme teda, ako bude prebiehať stredajší zápas a potom si prejdeme obidve trate, ktoré som vlastne postavil ja, nemáte zač. Dúfam, že nie sú až také strašné, ako vyzerajú. A povieme si každú zákrutu, ako prechádzať, čo zdokonali treba a tak ďalej. A začneme teda tým systémom turnaja. Budú sa hrať obidvoje teda mapy Time Attack. Nebudeme hrať roundy, ako proste sa hráva profesionálne, pretože to by asi nemalo takú pozitívnu odozvu ako ten Time Attack, keďže sme vlastne, alebo teda berem, že väčšina z nás sú amatéri. A bude sa hrať pol hodina každá mapa, budete sa snažiť zájsť čo najrýchlejší čas. A potom sa pôjde druhá mapa. A vaše časy z každej mapy sa budú sčítavať a typek, ktorý bude mať najmenší výsledný čas, je vlastne prvý. Typek, ktorý bude mať najhorší výsledný čas, to znamená najdlhší, bude posledný. Takto jednoducho to bude vlastne fungovať. Prihlásiť na server bude veľmi jednoduché. My si to teda ukážeme všetko. Poďme na to. Si tu prepneme teda tí, ktorí Trackmaniu hrali, už tu budú mať vytvorené účty. Tí, ktorí nehrali, zadajú si Create a new profile, Create a new account. Tu si zadáte svoj login, svoje heslo, potvrdíte heslo, potom tam pošlete vlastne, keď dáte OK, zadáte tam svoju adresu, zadáte tam svoj mail, kde sa vám pošle aktivačný mail, ktorý keď rozkliknete, tak sa vám aktivuje účet, s ktorým už budete môcť priamo hrať, takže hru môžete hrať úplne zadarmo. Ja si teda otvorím môj účet. A
Vyskúšame si teda tuto vám hra hlási, že to je blbosti, dajte za každý miest. Dobre, najprv si povieme, ale ako si urobiť teda nick. Ja tu mám svoj nick Esubahaki Junior a kebyže sa teda zaregistrujem, tak na mail mi príde nejaké číslo. To si ja teda teraz vymyslím. Dajme tomu 07. Za tým si dáte mriežku a toto je vlastne váš celý nick. Kľudne si ju nechajte takto v základnej farbe, kľudne si ju upravte na takúto farbu, to je jedno. Hlavne, aby sme proste vedeli rozoznať vás podľa čísla, pretože toto je dôležitá vec pre nás, podľa ktorej vás budeme rozoznávať pri bodovaní potom do budúcna. Samozrejme, že to chcem uložiť. Play online. Tí, ktorí majú neviem, či priamo server nájdem takto. A práve, že keď je to Nations Forever, budeme si ho musieť vedieť vyhľadať normálne cez IPčku. Tú IPčku si skopírujeme a zadáme si to do Explorera, zadáme si ju sem. Code unknown. Tak to pravdepodobne nefunguje. Tam treba dať fúha. Tá hra ma nechce pustiť normálne na server. No, takže som to zvládol veľmi rýchlo. Takže ešte raz si to prejdeme teda. Hru priamo nájdete bez toho, aby ste niečo zadávali. Dáte si vyhľadať, tuto si vlastne spustíte servery, teda Play Online, dáte si All, tu si dáte takúto lupu, zadáte si tu Red Bull, alebo teda Red stačí, Red Bull ultimátny hráč, a rozkliknete si to a dáte si joinuť, a to je vlastne všetko, čo urobíte preto, aby ste sa dostali na server. Mapy tu samozrejme ešte nie sú, mapy sú tu nejaké úplne originálne Stratmanie. Dobre, druhá cesta. To neviem, prečo takto nejde. My sa pravdepodobne budeme môcť rovno hodiť už teda na tej konkrétnej mapy, aby som vám ukázal, ako ich hrať. Predtým si ešte teda nastavíme ovládanie. Ja teda hrávam na gamepade a pre mňa je najlepšie nastavenie, ja neviem, či to vidíte priamo, plyn mám na tomto tlačítku, brzdu mám na tomto
aby som vlastne jednou rukou mohol kontrolovať plyn a brzdu. Je to tam vidno? To ešte budeme, asi hej. Steering teda samozrejme ľavý analóg. Horn, trúbenie, to je jedno. Na čom si nastavím. Tuto si vlastne nastavím ešte kamery, ktoré vlastne nie sú vôbec potrebné, ale jedno tlačítko, ktoré je ešte potrebné, je to je switch interface. To si vlastne dokážete vypnúť celé okolie v hre, že budete mať čisto iba formulu. To vám potom ukážem, to si nastavujem na toto. A give up dávam si pod plyn a respawn si dávam na tlačítko, ktoré mám voľné. Ja vám ukážem moje replaye, ktoré som zašiel na každej mape. Prejdeme si ich veľmi pomaly. Dobre, takže tuto máme mapku Peasy. Ďakujem, že ste tam vlastne našli ten kad na konci, ja som vôbec o ňom nevedel, ale upravili sme ho a na serveri už bude priamo upravená trať. A tak ja vám najprv spustím celú, jak to vyzerá. Taká optimálna jazda. Samozrejme, že to nie je najrýchlejší čas, ktorý sa dá urobiť, to som zašiel len tak narýchlo. Ale aby som vlastne ukázal všetky tie dôležité body, ako ktoré sa majú ísť, zákruty. Neviem, či už niekto z vás naučil tie slajdy, pretože je to celkom makačka sa to všetko naučiť naraz hlavne. Ale sú to mapy, ktoré nevyžadujú tak nejako extra práve tieto slajdy. Aj keď ich dokážete ovládať a používať, tak jasne, že sa vám to oplatí. Dobre, takže poďme si celú mapu prejsť úplne od začiatku. Veľmi pomaly. Prvá zákruta, klasicky, to vypnú asi. Snažiť sa ju čo najbližšie oblízať okolo tohto mantinelu, pretože čím urobíte väčší oblúk, tak tým stratíte viac stotín, čo v konečnom výsledku bude celkom dôležitý čas. Ja to používam taký trik, dá sa to urobiť, alebo teda zistiť, v ktorom bode zatáčať, keď vám vlastne roh kamery pretne túto kocku alebo tento diel, tak v tom momente začať zatáčať. Pre mňa je to trošku zložité, lebo ja používam kameru spredu. Ja tam mám úplne iný bod, pri ktorom začínam práve točiť. Dobre, tuto máme hneď taký stĺpik, ktorý je celkom zradný. Pokiaľ trafíte ten prvý roh dokonalo, tak musíte tento stĺp už trošku vypustiť, trošku vytočiť formulu viac doľava. Pretože kebyže to vytočíte celé naplno, tak pravými kolesami trafíte práve tento bod. A to je hneď taký na začiatku taká nachytávečka pre vás. S touto zákrutou problémy asi nebudete mať. Tuto sa snažiť zase oblízať ten mantinel, ísť čo najtesnejšie, aj keď v tomto bode nesnažte sa ísť cez tento obrubník, pretože keď si všimnete, on je trošku, z tohto pohľadu to asi vidno není, ale ten obrubníček je trošku zvýšený, on je taký kopček. A keď vy prejdete cez tento roh tuto, tak sa vám môže stať, že o ten kopček vlastne šuchnete formulou a vás to spomalí. Takže snažiť sa toto úplne vypustiť, obísť toto, celú túto čiernu koninu a pokračovať v jazde. Tuto klasicky pôjdete naplno, skočíte, kto chce alebo kto pozná použiť airbrake. Teraz to vidíte. Airbrake vlastne je to zablokovanie rotácie vašej formule v skoku a urobíte to pomocou stlačenia brzdy. Stačí vám to proste kliknúť iba štýlom, že
takto. Nemusíte brzdiť, nemôžete hlavne brzdiť v tom skoku, pretože tým spomalíte, ale ten airbrake sa využíva hlavne pri tom, keď je nejaký zložitý skok na trati, ktorý vám auto neuveriteľne rozháže do neuveriteľných rotácií a preto treba vlastne si to vlastné auto ukontrolovať v skoku vlastnoručne, pretože nikto iný to za vás robiť nebude. Takže vidíte, ak som si pekne zasekol v skoku auto, ide dopredu rotácia a v momente, keď stlačím brzdu, tak sa zablokuje rotácia auta a dopadnem vlastne na všetky 4 kolesa. Táto zákruta je tiež jednoduchá celkom, stačí ju zobrať proste tesne okolo mantinelu, netreba tam slajdovať, netreba tam nič vymýšľať. Tento skok je celkom zaujímavý, pretože pokiaľ máte vysokú rýchlosť, alebo teda veľkú rýchlosť, pokiaľ vám proste ten štart vyjde štýlom, že máte rýchlosť, ktorú ste ani nečakali, tak vám auto zaskočí celkom ďaleko a preto je veľmi dôležité, alebo teda veľmi dôležitý je nájazd do tejto zákruty, pretože keď auto preletí ten apex zákruty, alebo budete teda moc rýchli, tak auto sa dostane v tej zákrute do šmiku a stratíte východziu rýchlosť, alebo jak to povedať, proste rýchlosť, ktorou budete vychádzať zo zákruty. Preto je dobre si, ja som napríklad na tomto replayi vypustil plyn úplne na milisekundu už pri výskoku strate. Tuto som proste vypustil iba trošku plyn, aby som trošku auto alebo rýchlosť auta spomalil a vlastne potom bude mať lepšiu rýchlosť alebo teda lepšiu najazdovú pozíciu do tejto zákruty, ktorá nás čaká. Najlepšie je skočiť s autom rovno do šmiku, ako to môžete vidieť tu, pretože vám ten slide pomôže tú zákrutu ešte lepšie vytočiť, ako by ste išli iba normálne. Toto je proste klasický skok do slajdu v Trackmanii. Môžeme si to ešte raz spustiť rýchlo. Pomaly. Tuto som si dal samozrejme zase, zablokoval som si rotáciu skoku. A ako náhle som dopadol, tak som sa nechal vyniesť tým slajdom. Tuto to môžete vidieť, ak všetky 4 kolesa gumujú. A prečo hovorím o tej výjazdovej rýchlosti zo zákruty? Je pretože keď ju preženiete, tu vás čaká hneď taká zákerná diera, ktorá možno ani tak nevyzerá, ale môžete tu vidieť, že ona je dosť hlboká a pokiaľ autom prejdete cez ňu, že budete si myslieť, že to je iba nejaký kanál ako na ceste, tak to vôbec nie je pravda, to auto úplne, tá jama dokáže to auto úplne rozhodiť, úplne ho poslať do sračiek preč. A preto je lepšie sa snažiť držať tejto zákrute, samozrejme teda slide a držať sa po pravej strane. Tu môžete vidieť, že ja som sa vôbec nenechal vyniesť do tej zákruty, ale držím sa po pravej strane a pri výjazde už nemusím s autom pomaly nič robiť, iba držím plyn a idem. Tú jamu zoberiem proste takýmto štýlom, to vôbec nevadí, pokiaľ 2 kolesami prejdete cez jamu, s autom sa nič nestane. Horšie by bolo, kebyže proste trafíte všetkými 4 kolesami, tak to auto vám vlastne padne do tohto bodu, kde vám ho totálne vykopne a môžete trafiť až tento stĺp tuto. Takže je dôležité teda snažiť sa vyhnúť tejto jame, aj keď je to proste zradné, pretože keď vchádzate do tej zákruty, vyzerá to, ako keby, že idete pomaly. Pretože sa necháte vôbec vyniesť, držíte sa furt po tej vnútornej strane a máte pocit, že idete pomaly, ale to sa vám potom oplatí, to sa vám zúročí teda pri tom výjazde. Pretože kebyže sa necháme vyniesť úplne sem, tak tuto už musíme s tým autom kľúčkovať, špekulovať a obchádzať tú jamu. A týmto to vlastne prejdete iba takto. Dobre. Tú zákrutu by sme mohli mať teda. Ďalšia zákruta je táto. Celkom sa dá, ja som ju teda zvládol prejsť full speedom. Tu nás čaká rovno hlina.
tuto kľudne môžete skákať rovno do pravej strany, nemusíte do tej zákruty vôbec schádzať nejakým veľkým oblúkom alebo nejak si extra nadchádzať. Rovno to proste poslať do pravej strany, s tým ale, že budete musieť trafiť presne aj ten apex zákruty. A tuto to môžete vidieť, že ja som ani nejako neriskoval po tej pravej strane, nešiel som nejako tesne okolo toho mantinelu, ani po tej ľavej strane som nejako nešiel okolo tesne, ale dokázal som to prejsť naplno a dobrej aj rýchlosti. Tuto vlastne nás čaká hlina, na ktorú zoskočíte úplne klasicky, nevymýšľate tu nič. A táto hlina je celkom jednoduchá, tuto není ani čo opisovať. Snažte sa tu vlastne prejsť okolo takto tesne, alebo nie tesne, ale po pravej strane a ísť zo šikma trošku do ľavej strany. Nesnažte sa ísť rovno. Tuto to môžete vidieť. Ja proste nejdem rovno po tej hline, ale idem trošku doľava. A je to pretože keď si všimneme ten môj skok z hliny do zákruty, jaký je, tak všimnite si, že ja idem po tej hline do ľavej strany a v poslednej minúte alebo sekunde zatočím doprava, aby som si auto hodil do takejto jemnej rotácie, ktorá mi zaručí, že auto po dopade bude jednoduchšie manévrovateľné, čo sa týka slajdov. Mohli ste si zase všimnúť, že ja som použil ten air brake, to zastavenie rotácie vo vzduchu, aby som dopadol všetkými 4 kolesami na cestu. A všimnite si, že hneď po dopade to auto držím v šmiku a idem takým bokom do tej zákruty, pretože zákruta je zatvárajúca, takže ja potrebujem vojsť do tej zákruty z vonkajšku, aj keď tu moc nevidno, ale proste nesnažím sa držať toho pravého mantinelu natesno, ale snažím sa nechať to auto vyniesť trošku doľava, aby som tento roh, ktorý nás tu čaká, snažil prejsť čo najtesnejšie. Samozrejme výjazd zo zákruty naplno a ďalšia hlina nás tu čaká. Táto hlina je pomerne čudná, pretože dá sa prejsť viacerými spôsobmi. Dá sa prejsť z pravej strany takým oblúkom, aby ste nestratili rýchlosť, ale pre mňa sa lepšie jazdí týmto spôsobom, kedy vlastne sa držím vnútornej stopy alebo vnútornej strany zákruty, aj keď sa nesnažím úplne nalepiť na ten mantinel alebo na ten roh zákruty, pretože tu si všimnite, že je taký kopček. Ten kraj zákruty je strašne v kopci a to by nám urobilo veľký problém práve pri výjazde, že by nám to formulu rozhádzalo, tak sa snažíme držať, tak vidíte, ešte aj moja formula poskočila, čo nebolo úplne optimálne a mal som to zobrať ešte trošku viac zo širšia, pretože ten skok, aj keď sa vám to možno nezdá, tak ma to isto stalo nejaké stotiny a hlavne pri tej výjazdovej rýchlosti ma to, alebo nemal som teda najlepšiu výjazdovú rýchlosť kvôli tomu skoku. Takže prejdeme si tú zákrutu ešte raz celú v normálnej rýchlosti. Snažiť sa držať po ľavej strane. A toto je vlastne koniec hliny, kedy vyskakujeme z hliny na normálnu cestu, kde nás čaká klasická zákruta do kopca, ktorú netreba vôbec ani slajdovať, ani nič. Stačí ju prejsť na full speed. Ale tu nás čaká najhoršia zákruta na svete, pretože je pomerne ťažká na zvládnutie. Nevidíte tu, ja vám to nechám prejsť najprv, nevidíte tu tento bod. Keď vchádzate do zákruty, nevidíte tento roh, ktorý som celkom tesne prešiel. A ten je práve taký zákerný, že sa musíte v tej zákrute, jak ste čítali článok na Red Bulle, ja som tam mal práve túto zákrutu vybranú ako jednu z najzákernejších na týchto mapách. Ten roh tam nevidíte, keď vchádzate do zákruty a máte pocit, že môžete si nechať tú formulu svoju vyniesť. Ale opak je pravdou, treba sa držať tohto ľavého mantinelu. Keď si všimnite, tak ja som vlastne pri zoskakovaní z cesty na túto platformu bielu použil rovno trošku šmik. Ešte v skoku som si zablokoval rotáciu. A
tu sa snažte držať tohto ľavého mantinelu, pretože pri výjazde potom nebudete musieť riešiť, snažiť sa vyhýbať tomuto rohu, stačí vám ísť proste už len naplno. Takže nesnažiť sa nechať vyniesť tú formulu v tejto zákrute do vonkajšej strany, pretože tuto by ste to neprešli. A ďalej je to, vidíte, akú mám rýchlosť, jak ste to teda hrali, neviem, či veľa z vás asi takto ďaleko neskočilo. A to bolo vďaka tomu práve, že som sa v tejto predošlej zákrute nenechal vyniesť, ale išiel som proste na tesno do ľavého mantinelu. Posledná zákruta, klasický slide, alebo teda predposledná. A úplne posledná zákruta, taká ťahavá do cieľa. Túto zákrutu môžete prejsť niekoľkými spôsobmi. Ja som si to vybral takým riskantnejším. Tu vidíte, aký už slide ťahám od začiatku. Nechal som sa trošku... Prešiel som proste cez túto jamku. Niekedy to proste dokáže to ľavé predné koleso trošku kopnúť do strany, že vám to pomôže, ale väčšinou to teda nepomáha. Treba to vyskúšať. Ja vám radím skôr choďte čistou stopou. Tento slide je celkom zložitý, pretože nemáte tu žiadne miesto pomaly na rozhádzanie auta. A nemôžete stratiť rýchlosť, pretože rýchlosť je veľmi dôležitá do tej poslednej zákruty. Takže pokiaľ zvládnete slide, skúste to. Pokiaľ chcete risknúť, skúste to prejsť aj cez toto, lebo vždy sa vám nejaká tá stotina oplatí, zíde. A vidíte, ako som sa nechal úplne vysoko vyniesť do tejto zákruty. Ono vlastne vám to pomôže zatočiť tým autom aj, keď sa necháte vyniesť do tej úrampy. Je to také... Pardon. Je to také zavádzajúce, že máte strach, že vám to auto vyletí do vrchu, ale tým, jak je tá úrampa vlastne zatočená, tak vám to auto zatlačí naspäť dole. A tuto vyhnúť sa tomuto mantinelu nebude, hádam, žiadny problém pre vás. Ten stop som tam dal preto, aby ste to skúsili trafiť znútra. Môžete to kľudne aj zvonku brať, to je síce pomalšie, ale je to asi pre vás istejšie. A posledná zákruta je neuveriteľne ťahavý slide až do cieľa, kde je celkom zložité urobiť tento slide, pretože tá zákruta je do kopca a veľmi ťažko sa naťahuje ten šmík, pretože vlastne idete do kopca. Keď idete z kopca, sa ten slide robí oveľa jednoduchšie, keď sa robí na rovinke, tak je to celkom v pohode a do kopca sa tie slidy robia celkom zložito. Že nemáte takú... Nevyniesie vás ten slide až toľko, ako by ste chceli. Vidíte, jak dlho ťahám ten šmík na brzde, ako som dlho a proste tá formula skoro vôbec nie je vytočená. Tuto vám môžem poradiť klasicky, nechajte sa trošku vyniesť a tuto, jak máte, tá zakruta je zase zatvárajúca, ako tá predošla, ako tá po tej hline, čo sme skákali vlastne do toho slajdu. Takže treba sa tu nechať trošku vyniesť, zase to neprehnať, pretože v Trackmanii netreba si nejako extra nachádzať do zakrút, ale už aj toto je dosť, keď si všimnete teraz, mám práve koleso na tom obrubníku. Keď si všimnete, kam som sa až nechal vyniesť, teraz som akože v tej hre pol metra od toho obrubníku a to som sa proste naschvál nechal vyniesť, aby som tento roh, čo je vlastne najpomalšia zákruta v hre, aby som to dokázal zrezať. A keď viem, že idem do cieľa, že ďalšia kocka už je cieľ, kľudne si nechám to auto totálne vyniesť do ľavej strany. Pokiaľ by som to moc riskol, že by som nabúral aj túto, čo do tohto finishu, do tohto mantinelu, niekedy sa to oplatí, niekedy to vôbec nevadí, pokiaľ nabúrate aj do mantinelu, ktorý je meter pred finishom, pretože tú zákrutu aspoň predtým ste prešli rýchlejšie. Tým, že ste sa ale nechali viac vyniesť, tak proste to auto pošlete do mantinelu. No... To by bola teda prvá trať. Ja vám to teda ešte raz nechám pustené celé. Takže zo skoku skáčeme rovno do slajdu. Nenecháme sa vyniesť. Tuto zase v skoku budeme posielať formulu trochu do zakruty. A jednoducho sa to urobí proste tesne predtým, ako viete, že idete vyskočiť, tak proste zatočíte do strany, aby ste auto poslali takto do takej rotácie bočnej.
a potom z tej bočnej rotácie sa vám oveľa jednoduchšie robí slide. Pozrite, tu si môžete všimnúť napríklad, že som nepoužil ten air brake, to zablokovanie rotácie, pretože som to tu vlastne nepotreboval. To auto doskočilo na predné kolesa, ale nepotreboval som mať vlastne pripravené auto do nejakej zákruty alebo do nejakého slajdu. Proste vedel som, že idem iba rovno, tak som si nemusel to auto nejako kontrolovať. Aj keby sa niekto to robieva, niekto nie, ale aj tak, keď proste urobíte ten air brake, to znamená, že stlačíte brzdu v skoku, tak vždy tam stratíte nejakú, ono je to pár tisícin, ale pokiaľ vy viete, že idete do dlhej rovinky a ten skok vám auto nejako extra nerozrotuje, nerozhádže, tak je úplne zbytočné robiť ten air brake. Takže vidíte, bez air brakeu idem, túto zákrutu proste zoberiem znútra, nenechám sa vyniesť. Znovu, túto zákrutu berem úplne naplno a dokážem ju prejsť naplno aj z pravej strany, takže úplne zbytočné si nadchádzať. Pokiaľ dokážem tú zákrutu prejsť naplno bez slajdu, bez všetkého z vnútornej strany, tak ju zoberiem z vnútornej strany. Alebo teda vojdem do nej z vnútornej strany, aby som zbytočne nerobil veľké oblúky, aby som zbytočne nestracal čas. Takže najhoršia zákruta. Toto je celkom zložitý, urobiť tento slide, to vám ešte ukážem, ako som ho vlastne spravil. Ja som naschvál... Keď si všimnete, ja som skákal autom, ale v poslednej milisekunde som trošku zatočil doprava. A to auto ide, ešte som použil air brake, a to auto ako keby sa vytáča tak do pravej strany. Zatočím trošku doprava a už zatáčam doľava a použijem brzdu, kedy vlastne hodím auto do slajdu. Kebyže vy proste pošlete, alebo idete tým autom rovno, a idete rovno doľava a stlačíte brzdu, tak to nemusí vám ten slide zafungovať tak jednoducho ako mne, ktorý som si vlastne pripravil celú túto rovinku na to, aby som použil slide do zákruty. Takže tu som sa nechal vyniesť, tuto proste ťahavý slide až do cieľa a je to tam. Čas je tam nejakých 43, alebo to nájdeme. Dobre. Máte nejaké otázky, kľudne vám môžem odpovedať na nejakú otázku, ja si pozriem, čo píšete. Jak máte problém s nejakou zákrutou alebo s niečím. Číslo, ktoré budete mať pri registrácii, si zhodíte iba predník a použijete tú mriežku. Takže klasicky. Pri slidu držet plyn a kdy ho pouštět. Pri slide treba držať plyn, pretože vlastne vy tým plynom si formulu rozbiehate dopredu. Pokiaľ potrebujete urobiť nejaký veľký slide, ktorý vám úplne auto hodí neuveriteľne do šmiku, alebo takto povedať, to inak treba. Keď máte veľmi vysokú rýchlosť, veľmi vysokú nájazdovú rýchlosť do zakruty a viete, že budete používať slide a viete, že pokiaľ budete držať plyn a použijete slide a vaše auto aj tak bude veľmi rýchle, tak veľakrát používame my profesionáli trik proste, že ten plyn pustíme, aby sme pomocou tej brzdy pri slajdovaní zabrzdili viac. A kedy púšťať plyn proste iba vtedy, keď viete, že máte moc veľkú nájazdovú rýchlosť do toho slajdu alebo do tej zakruty, kedy idete používať slide. To myslí tento skok alebo tento? Počkaj, kto to je? Na tejto mape sa efektívne wallbang nedá použiť. A vlastne ani na tej druhej. Ja nechcem, aby ste chápali, že wallbang je úplne
totálne nejakou zaužívanou vecou v Trackmanii, ktorá sa používa na každej mape. My sme vám to chceli, alebo teda ja som to prezentoval na tom workshope s ostatnými ambasadormi preto, aby ste vedeli, že niečo také existuje. A ono sa to nepoužíva nejakou, čo ja viem, používa sa to možno na jednej z 10 map, ale keď viete, kedy ho použiť a ako ho použiť, tak je veľmi účinný. Niekto sa tu pýtal, na ukázanie skoku pre to najhoršou zákrutou. A neviem, či myslíte túto, alebo myslíte tento skok. Tak tomu ver, že tu vysávajú za mnou. Dobre, takže už asi nič na tejto mape nechcete vedieť a môžeme sa teda posunúť na tú ďalšiu. A to je Pipík. Edit. Takže najprv vám ukážem celý replay. Táto mapa je trošku taká technickejšia, rýchlejšia. A samozrejme, že na tých mapách treba používať slidy, pretože to je Trackmania. A Trackmanii ide hlavne o tie slidy. No, tak poďme na to. Hneď na začiatku som si pre vás pripravil takú zapeklitú zákrutu. Tuto vám hlavne môžem hneď povedať dobrý trik. Vy vlastne vidíte, ako schádzate s tou formulou z takého briežku, z takého kopčeku. To znamená, že tuto po tých stranách je miniatúrny obrubník, alebo teda minimálny zoskok. A vy buď pôjdete proste s tou formulou priamo takto a skočíte dole na tú šikmú cestu, alebo môžete zobrať tou formulou takto krížom, a to vlastne uvidíte u mňa, pomocou čoho si ja tú formulu trošku rozhádžem a predné kolesa mi dopadnú o nejakú chvíľočku skôr na cestu, tým vlastne, že tú formulu rozhádžem. Ono sa to, furt toto riešime také 1-2 stotiny, čo úplne je až pomaly zbytočné, ale pokiaľ teda chcete zdokonaliť svoju jazdu, tak vám to hovorím iba také pikošky. Prvá zákruta je hneď taká zaujímavá, že isto veľa z vás tu bude padať do tejto prvej diery hneď. A čo ja viem, ono je to celkom zložité pre vás asi si nadchádzať úplne tesne ku tej diere, ale pokiaľ chcete byť proste rýchli, tak to budete musieť robiť. Musíte tu proste využiť úplne celý potenciál tejto šírky cesty, to znamená úplne zľava doprava, tu vidíte, ak som zobral ten prvý roh úplne natesno. A samozrejme všetko naplno sa ide. Toto môžem pretočiť. Táto časť mapy je celkom zákerná, pretože väčšina z vás by sa pravdepodobne nechala tuto vyniesť úplne do pravej strany, ale tu nás hneď čaká cesta cez trávu, čo vôbec nemá grip oproti ceste a na nej sa strašne šmíka. A vy keď dopadnete štýlom ako ja,
toto sa dá ešte zvládnuť, ale pokiaľ vy by ste dopadli na tú travu v oveľa väčšom šmíku, alebo teda vo veľa väčšej rotácii, ako je moja formula, tak by ste strašne veľa času stratili na tej tráve so zrovnávaním v formule a hlavne by vás vynieslo až do tohto rohu. Tento roh tu je veľmi dôležitý si všimnúť a nezabudnúť naň, pretože veľmi jednoducho sa vám môže stať, že ho proste trafíte tou formulou a mne sa to tiež veľakrát stalo. Nie je to také jednoduché, ako to vyzerá. A je to dôležité hlavne teda držať sa ľavého mantinelu. Tuto sa netlačí na ten pravý mantinel nejako extra, vidíte, že ja tu mám celkom ešte ako rezervu. A tuto sa trošku nechať vyniesť do ľavej strany. Tuto musíte trafiť apex tejto zákruty, musíte prejsť tesne okolo. A tuto vlastne vidíte, v jakom veľkom šmiku ide moja formula po tej tráve. Ono sa tá zákruta dá oveľa rýchlejšie, alebo teda dá sa prejsť tá zákruta rýchlejšie, alebo tá časť s trávou tým, že tuto by ste sa nenechali tak vyniesť do pravej strany, išli by ste trošku doľava. Tuto by ste išli, predstavte si, že vedľa mojej formule ďalšia formula. Proste na šírku jednej formule presne by to vyšlo a to by bolo akurát. A do tejto zákruty by som vchádzal síce s menšou rýchlosťou, ale už by som mal formulu vyrovnanú na tej tráve a nemusel by som si ju zrovnávať. Ono je to proste tiež nejakých 5-6 stotín, nie je to nič extra, ale tým pádom, že vlastne idete po tej tráve šmikom, môžu zaberať všetky 4 kolesa na rovinke, ako keby, a môžete zrýchlovať na ne a budete mať potom väčšiu rýchlosť pri výjazde z tej trávy na cestu. Tuto si dať proste pozor, ako na tento roh, na tento, ktorý som vám spomínal, na ten nemôžete zabudnúť, lebo on vyzerá, že tam vlastne ani není, je taký tenučký. A vlastne sú tu 3 rohy, ktoré musíte presne trafiť. A najlepšie ísť čo najrovnejšie a zbytočne nevytáčať formulu, ísť rovno. Musíte to proste trafiť, aby ste prešli bez nejakého extra väčšieho zatáčania. A tu si to všimnite, že proste ja som to zobral úplne natesno. Táto pasáž je podľa mňa veľmi jednoduchá, tuto si môžeme povedať, tuto sa vyhnite tak či tomuto rohu, tak aj tomuto druhému, ale stačí vám to úplne prejsť naplno, žiadny big deal to není. Táto zakruta je veľmi ťahavý slide, kedy vlastne sa musíte nechať vyniesť do vonkajšej strany, pretože nás čaká znovu ďalší slide, ktorý je ale veľmi zložitý. Keď máte už jeden slide spravený, tak v Trackman je veľmi zložité robiť druhý slide, to vám nejdem ani asi vysvetľovať, pretože mne to trvalo sa to naučiť. Ale vlastne veľmi jednoduchá vec je tá, vy pokiaľ si všimnete, ja mám takto 4 pásy robím za sebou. A vtedy nadpájanie slajdu je veľmi jednoduché, stačí vám stlačať brzdu a to vlastne tá formula sa bude sama šmykať viac a viac do rotácie. Pokiaľ sa vám ale šmyky spoja iba do 2, ja tu mám celý čas minimálne 3 teda, takže je to v pohode. Tuto do tejto zakruty teda musíme vojsť štýlom nenechať sa, tu sa necháme teda vyniesť a do tejto zakruty vojdeme tak, aby sme formulu nevyniesli moc do ľavej strany, do vonkajšej strany, pretože potom nás čaká také esíčko, ktoré je tiež trošku zrádne. Vidíte, že ja mám celkom dobrú rýchlosť, ale celú moju formulu som neposlal ďalej ako za 1/3 tejto trate, tej šírky trate. Aha. Tuto si všimnite, tiež sú také tie maličké dierky, ktoré vlastne ale pri optimálnom predení tej zákruty vôbec ich nebudete ani míňať, že by ste išli okolo na tesnou, proste pôjdete s celkom veľkou rezervou okolo nich. Tuto je zase taký roh, ktorému sa budete musieť vyhnúť. To vám asi nejdem vysvetľovať nejako. Tu vás čaká pomalý skok. Tu je celkom teda rovinka. Možno to vyzerá úplne debilne, alebo teda jednoducho, ale pre tých, ktorí nevedia, držte sa úplne po pravej strane tejto rovinky, pretože, jak si všimnete, tak sa proste vyrovnáva zo šikmej na rovnú do šikmej
a môže sa stať, že vlastne vy keď pôjdete moc po strede cesty, tak vám bude formula skákať a tým pádom vlastne budete strácať rýchlosť. Alebo teda nebudete naberať rýchlosť tak, ako keď pôjdete celý čas po ceste. Takže tu sa snažte držať úplne po pravej strane. Táto zákruta samozrejme naplno sa dá prejsť. Zbytočne by som tu žiadne slajdy ani nič podobne nevymýšľal. Dá sa to prejsť úplne naplno bez nejakých väčších problémov. A tuto si môžete všimnúť, že túto zákrutu beriem veľmi čudne. Že prečo som ju nezobral vlastne z tejto pravej strany, aby mi formula nevyskočila? No pretože keď necháte auto vyskočiť a necháte ho poslať do rotácie, tak potom sa vám oveľa jednoduchšie robia slajdy. Kebyže ja proste prídem z pravej strany, kebyže ja prejdem úplne z tejto pravej strany a idem tam slajdovať, tak celkom by to bolo zložité pre mňa. Preto ja vlastne pri tom zohýbaní tej trate zo šikmej na rovnú sa nechám poslať cez ten stred, kde je ako keby taký malý skok pre mňa a nechám auto vyskočiť do vzduchu. Samozrejme zatáčam doprava už počas toho, ako idem do skoku, aby sa poslal do rotácie a tu si všimnite, aký som urobil pekný šmik bez toho, aby som sa nejako natrápil. A tuto mi to moc ten výjazd nevyšiel, tuto samozrejme pokiaľ dokážete tú zákrutu prejsť tak, aby ste vyšli úplne do ľavej strany, tak je to super. SIčko sa celkom dá zvládnuť bez problémov nejakých väčších a tu nás čaká skok na trávu, z čoho nás nečaká naspäť skok na cestu. Tuto by som moc nebral po týchto krajoch zase klasicky, ani po vonkajšom kraji, ani po vnútornom, pretože tu sú tie miniatúrne obrubníky, ktoré vám dokážu auto totálne rozhodiť. A dá sa to prejsť totálne naplno. Mne to síce slajdlo, ale to je vec iba z toho, že ak som ja z tej trávy vyskakoval na cestu, a vlastne teraz mám celé auto vo vzduchu a mňa to ťaha do tejto strany, lebo som išiel týmto smerom, ale ak sa zatočil ku koncu, tak vlastne auto sa mi dokázalo zatočiť do pravej strany. Ale bez slajdu, ten slajd sa vám urobí sám v tejto zákrute. Vôbec by som ho ani neriešil. Tú zákrutu by som prešiel úplne naplno. Toto je veľmi zákerná časť, ale dá sa prejsť tiež naplno. Tuto sa snažiť čo najbližšie, ale všimnite si, aký je už tuto veľký kopec, takže prejsť tak, aby ste zbytočne to auto nerozhádzali. Tuto sa držať zase po pravej strane, žiadne nadchádzačky, žiadne koniny. A tuto vyskakujeme z hliny na cestu a čaká nás celá zákruta doľava 180. Takže auto pošlem v tom skoku do rotácie, do ľavotočivej rotácie. To znamená, že tesne pred tým skokom zase budem zatáčať doľava. A vidíte, jak mi to auto pekne sa hodilo teraz do šmiku. A jediné, čo urobím, si teraz tlačím brzdu a potiahnem ten slajd trošku vyššie. Aby som zase mal vytočné presne do toho výjazdu z tej zákruty. A toto je veľmi zaujímavá zákruta. Tuto teda samozrejme po tejto streche žiadne špekulovanie, idete rovno iba. A čaká nás celkom debilná 270 stupňová zákruta, ktorá je samozrejme, dá sa tu urobiť wallbang, ale ten je zbytočný podľa mňa, minimálne teda není rýchly. Môžete si teda, pre tých, ktorí máte problémy so slajdovaním, môžete to poslať proste tuto do tohto vonkajšieho mantinelu, ale není to žiadna výhra pre vás. Radšej by som skúšal proste urobiť ten slajd, máte na to dosť času ešte do stredy, aj v stredu budete mať pol hodinu na každú mapu, takže budete mať dosť času, aby vám aspoň raz vyšla táto zákruta. A tu si teda všimnite, ako dlho držím brzdu. Teraz som si ju vypustil a znovu ju stlačím, aby som si nechal vyniesť auto ešte viac. Ja vám to nechám ešte prejsť v plnej rýchlosti a potom si to teda ešte opíšeme celú zákrutu. Držím a idem do cieľa. Takže nájazdovú rýchlosť musíte mať celkom v pohode, alebo teda čím rýchlejšia nájazdová rýchlosť, tým lepšie. A práve tuto jeden typek sa pýtal, že či slajdujem aj bez plynu. A toto je práve tá zákruta, kedy
to tak presne robím, pretože mám vysokú nájazdovú rýchlosť. Tu si všimnite, ako už dlho držím brzdu, ako dlho sa snažím to auto poslať do šmiku. Tu do tohto pravého rohu by som sa nebal, snažiť sa ho oblízať tým zadným pravým kolesom čo najtesnejšie. A toto vlastne ide o to, aby vy ste pomocou toho šmiku to auto totálne vytočili do strany ako na rally. Mám pocit, že práve tento prvý slajd je teda ťahaný a furt je to ten istý slajd. A teraz druhýkrát, keď začnem brzdiť, som práve brzdil bez plynu. Uvidíte, ako proste presne to auto vynieslo oveľa viac, ako keby, že idem s plynom. A tento posledný roh je pre mňa kľúčový, musím sa ho snažiť prejsť čo najtesnejšie, aby som prišiel proste do cieľa. Pretože sa vám môže stať, že proste to auto necháte vyniesť úplne a nabúrate proste niekde, necháte ho vyniesť proste, nebudete sa zdržať tohto rohu a nabúrate proste niekde sem a môže sa vám stať, že proste budete mať síce vysokú rýchlosť, všetko super, ale proste sa tam zapichnete a zostanete tam stať. U mňa môžete vidieť, že vlastne ja ak pretnem cieľovú čiaru, tak hneď to pošlem do steny, lebo to už vlastne, toto je čiara, ktorá vám ráta čas. Keď ju pretnete prvým dielom auta, tak sa vám hneď stopuje. Takže to už ja vôbec neriešim nejaké to, že nabúram do mantinelu alebo nenabúram, že stratím čas, pretože ja už som vlastne do toho mantinelu nabúram v čase, kedy už sa mi zastavil čas. Takže ešte raz, dlhý slajd, ktorý ťahám niekoľko, pomaly vyše sekundy. Pozrite sa. Takže slajd mi začal v 41,5, dajme tomu. A ťahám ho. Už je 42. 42 sekundu. Už sekundu ho ťahám úplne dlho. Vlastne už sú tu pomaly necelé 3 sekundy mi trval ten slajd urobiť, aby to vlastne mal nejaký účinok. A to je asi tak všetko. Ty replaye, co tady máš ty na stažení někde, aby to mohlo registrovat, nebo to je remote show? Ako? Ty replaye, co tady teď ukazuješ? Tie replaye dám, ja ich uploadnem na tú udalosť Red Bull Ultimátny hráč. Vlastne vy to nevidíte teraz. Dobre, ja vám pustím ešte raz celý replay vlastne trate, takže tuto sa snaží držať čo najbližšie ku diere, zobrať roh. Tuto sa snaží držať po ľavej strane, nechať sa vyniesť tuto, na tejto trave minimálne zatáčanie, pretože vám to zbytočne potom bude iba šmýkať a spomalovať. Tuto zbytočne nenechať sa vyniesť, pretože sa vám môže stať, že pokiaľ sa moc vyniesete, tak netrafíte proste viac do tejto, na túto cestu, ale zastavíte to proste, dáte stopíka do tohto rohu. Si ešte môžete všimnúť, že ja som to vlastne zobral úplne po mantineli, pretože tuto mám ten roh, ktorý dokáže niekedy vykopnúť a všimnite si, že tá formula vyskočila trochu. A to je to práve, čo sme sa my snažili, čo my sme sa snažili minimalizovať, pretože kebyže to zoberieme úplne túto stredom, tak sa tam totálne to auto rozhádže a zbytočne spomaluje. Takže do skoku poslať, do slajdu. Tuto zbytočne nenadchádza, netreba to. Toto je celkom o risku dosť. Pokiaľ budete mať na to gule to poslať cez tú hlienu naplno, tak dá sa to. Všetko sa dá, ale treba to hlavne natrénovať. Na prvýkrát sa vám to nepodarí. Ja vám teda tieto replaye uploadnem ešte na tú udalosť teda. To máte Red Bull Ultimátny hráč 2015 na Facebooku. A to je asi z mojej strany všetko. Ukážem vám tie PBčka teda. Na tejto poslednej mám 44,79, ona sa to tam dá urobiť 44,5 úplne v pohode. A tu Pizzy, čo som vlastne prvú hral, tam mám 43,68 a tam som mal vlastne,
nejaké PBčko, tam mám 43,5 tiež. Ono sa to dá všetko zrýchlovať. Pokiaľ máte pocit hneď po prvom dni, že už sa vám tie časy zdajú celkom dobre z vašej strany, tak to vás tá hra iba klame, pretože tie časy dokážete zlepšovať každým dňom rýchlejšie a rýchlejšie. Sice to bude, čím dlhšie to budete zlepšovať, tým to bude o menšie rozdiely časové, ale furt sa to dá zrýchlovať proste. Uh, ja si myslím teda asi, máte nejaké otázky ešte? Budú mi stačiť tie mapy od 1 gold? No tak pokiaľ to nechceš vyhrať, tú Trackmania časť, tak ti to bude stačiť. Mapa na turnaj bude trvať pol hodinu, takže budeme vlastne hrať celú hodinu, dve mapy. To znamená, že budete mať dosť času na to si svoje časy zlepšovať. Na volante Trackmaniu nehrám, je to moc rýchla hra. Na to, aby som to hral na volante. A volant je skôr na také precízne zatáčanie, skôr v simulátoroch mi úplne stačí na to takýto gamepad. Buď klaviska, alebo takýto gamepad. Ten odkaz, ktorý... Alebo netreba. Ten odkaz, ktorý tam vkladáme, ja vám to ukážem v hre rovno. Budeme priamo posielať do tohto, to je prehliadač vlastne, Explorer. A pošleme to sem. A mne tu hlási chybu, pretože ja mám inú... Ja mám vlastne Unlimited hru, či United teda. A preto mi to hlási chybu, ale normálne si to otvoríte Explorer, zadáte si ten link sem a dáte Enter. Mám pocit, že to ide aj cez Chrome. Keď si otvoríte normálne Chrome na ploche, zadáte si tam presne ten odkaz, tak sa vám spustí hra. Tak ešte raz to meno v hre. Otvoríte si profile, tuto máte nickname, to si rozkliknete, dáte si tam svoje číslo, mriežku a potom svoj nick. No, však ale ja to nemám žiadny. Máme ešte nejaké otázky, chlapci, alebo to môžeme ukončiť? Mikro má dobrú otázku. Či dokáže vypnúť ostatných hráčov? Môžeš, ja ti to síce tu neukážem, ale ono je to defaultne nastavené na očku, kde si môžeš nastaviť, že buď vidíš ostatných hráčov na serveri, alebo si ich vypneš. Tým pádom, keď my tam budeme mať 200 formuly, tak bude to samozrejme povolené vypínať. A ja som vám hovoril jedno nastavenie, taká hviezdička, že hide interface alebo niečo, tak sa to volalo, nejak podobne. To vlastne, keď si všimnete, jak mám ja túto medaily, mám tu názov trate, autor, tu mám rýchlosť, tu mám čas, tak ono sa to dá pomocou toho úplne vypínať. Nevidíte tu vlastne nič, iba čistú plochu s hrou. A slúži to na to, aby vás to proste zbytočne nerozptylovalo. To si môžete všimnúť, že som nechal to auto moc vyniesť a tým pádom som netrafil tú zákrutu.
Dobre chalani, aby som to teda ukončil, pokiaľ nemáte už žiadne iné otázky. A pokiaľ teda nejaké otázky budete mať, tak ich postujte kľudne na môj súkromný profil Erik Lešták na Facebooku alebo na moju fanpage, alebo teda určite choďte na ten Red Bull Ultimátny hráč 2015 udalosť na Facebooku. Kde vlastne, keď napíšete nejaký problém, ja sa vám budem snažiť pomôcť vyriešiť. A takisto sem aj uploadnem tie replay, ja ich kľudne môžem uploadnúť asi aj hneď teraz na streame. Ja keď neviem, či ich dokážem zabaliť. Bude jenom jeden server, nebo bude víc? Jeden. Server bude iba jeden. Alebo 3 budú? Tak potom 3 servery budú. A bude vám úplne jedno, na ktorom budete hrať, pretože oni vlastne budú medzi sebou ako keby prepojené. Nebude sa rátať, že vy keď skončíte na jednom serveri 50, tak celkovo budete 50, ale bude sa to vlastne všetky výsledky zo všetkých serverov sčítavať. To znamená, pokiaľ budú prvý 10 najrýchlejší z jedného servera a druhý najrýchlejší z druhého servera bude pomalší od všetkých 10, tak on bude celkovo 11. Takže toto by sme mali teda, dúfam, spravte mi radosť a choďte teda na ten Red Bull Ultimátny hráč 2015, dajte si zúčastniť sa a hlavne sledujte tú udalosť. Ďalej www.redbull.cz /hráč, tu budete mať veškeré alebo teda veškeré info bude na Facebooku, tuto skôr budete mať registračku. A to je asi všetko, čo by som... Ještě jestli je před turnaj nějaký check-in, nebo se stačí napojit přímo na ten server? Check-in není pred turnajom, stačí sa vám iba prihlásiť. Nemôžete hlavne zabudnúť si dať to číslo pred nick. Pretože ako mne to je jedno, ale vy keď si ho nedáte, tak vás proste automaticky nebudeme rátať, alebo nebudeme vedieť, kto vlastne ste. Lebo my vás podľa toho čísla vieme rozoznať. Keď to číslo pred nikom nebudete mať, my to budeme sa snažiť sledovať a ten, kto ho nebude mať, upozorníme ho na to. Ale je proste vaša povinnosť ho mať. Takže prosím vás, strážte si to. To číslo každý máte na maili po registrácii a zadajte si ho proste do hry. To je teda z mojej strany všetko, chlapci. Ešte máte teda niečo? Posledná otázka možná. No. Takže nič, chlapci. Z mojej strany je to teda všetko. Ja vám držím palce v stredu. Môžeme kľudne spraviť to, že na servere sa dajú mapy, aby ste tam mohli spoločne trénovať. Možno od zajtra to bude spravené. Ja vám teda ešte pustím nejakú reklamu, aby ste neboli smutní. Zas to bude niekto nakladať. Well, guys, there you have it. This is where we live, breathe, and play League of Legends. Thanks for watching and all of your support. A quick shout out to our sponsor, Kingston HyperX. Meteos, it's just HyperX. Yeah, we're differentiating Kingston from HyperX. That way we could focus all our energy on esports and high performance users. Oh, okay. That's fine. We'll just do it one more time. A quick shout out to our sponsor, Kingston HyperX. Come on, damn it's it. just HyperX. Okay. That was great, but just don't say HyperX only. A quick shout out to our sponsor, Kingston HyperX. Meteos, it's just HyperX. You got it. You're good. Hey, look at me. You can do it. You're getting Lemon a little upset, and I'm a little worried. So let's try to nail it on this one, okay? Okay. This will be the one. You got it. Quick shout out to our sponsor, Kingston HyperX. Kingston HyperX. Kingston HyperX. Just HyperX. It's just HyperX, man. It's just HyperX. It's just HyperX. It's just HyperX. It's just HyperX, dude. What are you doing? It's just HyperX. It's just Look, man, it's a word and then a letter afterwards. We could all do it. It's just HyperX.
quick shout out to our sponsor, HyperX. It's just HyperX. There's your shout out. Hledáme nejkomplexnějšího hráče v Česku a na Slovensku. Umíš hrát tyto hry? Pokud na to máš, přihlaš se na redbull.cz/hráč. Well, guys, there you have it. This is where we live, breathe, and play League of Legends. Thanks for watching and all of your support. A quick shout out to our sponsor, Kingston HyperX. Medios, it's just HyperX. Yeah, we're differentiating Kingston from HyperX. That way we could focus all our energy on Esports and high performance users. Oh, okay. That's fine. We'll just do it one more time. A quick shout out to our sponsor, Kingston HyperX. Come on, Will, damn it's it. just